som súťaživý typ. Neprišla som vyhrať, prišla som zahrať. No, Elka a Helenka, no oni sú také trošku aj inej vekovej kategórii. Sa nám budú určite odlišovať štýly, keďže sme mladšie, staršie. Naozaj vyzerá veľmi dobre na svoj vek. Typovala by som jej nejakých možno 24 rokov. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.